V tom videu ideme pušovať Poká na 25 rank. Dúfam, že sa nám to podarí. Už mám aj strihaciu apku, takže tieto videá budú kvalitnejšie. Dúfam, že ste na to pripravení. No a my ideme na to. Dobre. Poko je moc OP brawler, tak dúfam, že to vyhrám. Wi-Fi mi moc nefunguje, bohužiaľ, pardon ľudia, ale tak to je. Seka sa mi to trochu. Dúfam, že tu není ten Leon, lebo je po nás. A samozrejme, že tu je, ale není aspoň v našich kríkoch, to je jediné pozitívne. Leon dead. Leon. Škoda. Brm. Rozbijeme ho, nebojte sa. Každopádne, takto by som chcel pravidelne vydávať videá, plus aj robím novú animáciu, dúfam, že sa vám bude páčiť. Lebo fakt, dal som si na nej záležať. Dobre, dúfam, že nás tento Cold nezabije, lebo keď hej, tak budem smutný. Dobre, už je tu aj Mou. Je po nás. Ne, fuj. Dead. Dobre. Ja toho môjho nechám vyhrať, nebudem ani proti nemu bojovať, proste musíme tohto hnusného Colta vypnúť. Díky. Hajzel. Dobre. Tretie miesto. Ideme ďalej. Dobre. A dáme to, že keď prehráme viac ako 5 trofejí, končí video. Aby to bolo viac hard, lebo ja 25 rank dám tak za hodinu. A toľko ja času nemám. Ale... Dobre, ale Melody toľko času na život má. Do Riky. OK. Dobre, nekončí video, ale... Jak by som to povedal? Čo by sme tu mohli robiť? Dobre, s friendmi hrať nebudem. Dobre. Tak. Urobíme to tak, že skúsim jednu hru, tieto klasické hry. Koho by sme si zobrali? Jaká je mapa? OK. Fenga by som zobral, ale mám s ním málo trofejí. To nevadí. Dobre. BU by som zmenil. Mám iba na nej 7, bohužiaľ. Na to, že hrám Brawl Stars 3 roky, je to slabota, že? No ale to nevadí. Koho by sme zobrali? Skúsime Piper. Dobre. Keď dáme výhru, tak toto video skončí dobre. Keď nedáme, tak je to blbé. Mal som si dať Piper. Ojojoj. Dobre. Toto není dosť dobrá pozícia. Týpeček ma rozbije. Dobre, Maxka asi nebude môj priateľ. Ona dobre dodžuje. Dobre, budeme čakať na zónu. Prečo ju neviem trafiť? Prehrali sme. Mám taký pocit. Aj keď teraz máme výhodu, lebo
Dory. Nice. Ešte, že má Feng veľa HP, inak by sme to nezvládli. Koletu dáme ju. Bám. Som dobrý s Fengom. Ale Piperku už asi nedáme. Presne. Poď sem. Díky. To som pokazil. Nie. Dobre. S Fengom sme asi skončili, lebo má Hypercharge. A to není na Piperke príjemné. Mohla ma už hneď teraz zabiť. Neurobila to. Dobre. KO ľudia. KO. Nemám rád Piperky. A Feng je úplne hnusný brawler. Dobre. Nani už je viacej v pohode, ale Piperka ma vypne na 2 rany. Dobre. Neviem, jak sa z tejto situácie dostaneme. Ale... Dobre, teraz zautočím ja. Dobre, je po nás. Dobre. GG, Piper posraná. Dobre, Piper versus Piper. Škoda. Dobre, keď to vyhrám, musíte dať odber a like na toto video. Keď to prehrám, tak som najväčší slaboch na planete. Sakra. Nie! Ja túto hru môžem fakticky... Dobre ľudia. Ideme sa ešte pozrieť, čo máme v shope. Veď prečo nie? Dobre. Keď na tomto videu bude 100 lajkov, tak dáme Mac na 28 rank. A fakt, zabudnite, že ste toto video videli a keď ste ho videli, pardon. A plus dám 53 000 trofejí. Zatiaľ, čaute.